Toto je ten celý objekt. Odtiaľ sme sem prišli a pokračujeme po tej najviac vyšlapanej ceste. Všetko tie opustené budovy, všetko. A som si istý, že tu nestraší ani nič. Ty kokot. To je to hodne veľké. Sonen z paintballu. A to by sa dobre hralo. Fajnovo, ty kokš. Ako? Oprlas. No dobre, sme na konci zrejme. Dobre, poďme to istou cestou využiť. Dobre, tam už je. Dobre, vyšli sme z tej budovy a čil kam teda? No tak iba je. Do piči. Tam Tinder si tu zahrať. Iga bez neho tu je skoro. Jaj, dík tie bodľáky, jaj. A žihlava, jaj. Jaj! More. Piči. Ja to idem, ja toto kúpim aj ja idem do piči do auta. Nebudem chodiť potrebujem more nohama. Nohy mám dohedbané už. No je tam. To je more. A no, to by pár to. Ha? No, chlapa je skôr. Á, do piči. Ty ho popehnali. Á, do piča, no to je. Iba jen tam doľava pozrieť si sa to, Džu. Kde máš meď? Ty kokos. Ja mám už nohy doštípané. Ale hen tých, čo sú vprečie tie domy, tak tieto si bahali a hen tam sú normálne domy už. Máme kancelárie, že tam boli ale blbosti.
Tam by bolo treba ísť. Ale zájde, krásne, tie piči. No. Počul som. To sme skoro nikde neboli, iba v tých dvoch halách. Ale ja som nevedel, že tie dve haly sú až také veľké. Ja som ešte ani predtým nebol, ale tu som už bol veľakrát. No tak kam?